Hrdina? Čo sa o Mamulašvilim k progresívcom nedostalo? Z veliteľa gruzínskej národnej légie Mamuku Mamulašviliho sa na Slovensku stala v priebehu pár hodín mediálna hviezda. Stalo sa tak potom, ako premiér verejne odhalil jeho prepojenie na organizátorov protivládnych protestov. Na pódiu mnohé médiá sa okamžite postavili na stranu zahraničného žoldniera, o ktorom vieme pomerne málo. Z toho, čo vieme, sa však rozhodne nedá Mamulašviliho jednoznačne označiť za hrdinu. Veliteľ žoldnierskej skupiny je doma v Gruzínsku na zozname hľadaných osôb, podozrivých z účasti na organizovaní nepokojov, sprisahania a násilia. Jeho vojenská kariéra sa začala v Čečensku, pričom bojoval proti Rusom na ich vlastnom území. Po rokoch sa vypracoval na lídra súkromnej polovojenskej agentúry, ktorá úzko spolupracovala s gruzínskym prezidentom Saakašvilim, podozrivým zo zneužitia právomoci a násilného potláčania protestov. Saakašvili po konci svojho prezidentského mandátu emigroval do USA a Mamulašvili skončil na Ukrajine, kde so svojimi jednotkami otvorene podporoval Euromajdan. V dodnes nevyšetrnej kauze streľby snajperov do davu protestujúcich ľudí sa pritom objavilo aj Mamulašviliho meno. Taliansky novinár Mikalesin vyspovedal údajných strelcov z Gruzínska, ktorí tvrdili, že streľbu do davu im nariadil Mamulašviliho človek. Pomajdanovská vláda však zo streľby obvinila vládne špeciálne jednotky. Keďže oficiálne vyšetrovanie uviazlo, obe teórie ostávajú nepotvrdené. Ako však poznamenal komentátor Dag Daniš, ak by mala Mikalesinyho teória reálny základ, potom by Mamulašvili nevyzeral ako hrdina, ale ako terorista.